Čítača ma tam sedia. A to nič, to tam ja nevidím nič, to iba bielo furt. Internát. To. Na internáte furt sedia. No. No to či ja prídem, to tam ja nič nevidím. Ani dlaviť už. A to či je takvoto, no. Večeraj, ja sa to ani nejem, ty Marka, klípeš ten guľaš moja? Klípe moja, klípem. Dobre, tak je. A potrošky, ne? Ty kokos, ja zdravím ti, že tá protéza ti má... Oba. Ja som si tiež bola u onýho. Pán Kubo, nerob skazu. Tento krúpeľ nemôže byť. V špitáli som ti bola minule. A u toho zubníka, či ako sa ti ten volá. A ten ti mi to tam pucoval. A potom mi ti nariktoval takú dvojakú. A teraz sa ti mi už aj dobre žuje, hľaď. Aha, už teraz, aj ten môj starý, ten ti nepovie, že ho zube tlačia. A mňa ti to furt. Ja, vidíte, kokoti. Keď si iba pálenkou zalieje ten môj starý, tak tomu ti je najlepšie. Ale tá greňovka ti vie urobiť tie protézke. Vie. Tá je školená. Tá ti bola študovaná, tá ti, neviem, či nie do Bratislavy tá chodila. Ale... Mne chodila to do Bratislavy. Ale Rik, veď ona len taká technička zubná. Technička, jaj. Ježiš, čo tu taká. Tá ti iba takto chodila, hej? A hľaď, keď si takto namočím kôročku, tak aj kôročku ti podiem. Meklo, áno. Meklo, to si takto zmekňa. Áno. Ty môže mať takto pomedzi zúb, keď ti... Ty sa tu jebe. No, hľaď. No. Jak tam iš tak? Ja sa tu asi poštím. Nechoď sám. Ježiši, toto sú kokoti. Vládo, kde to chodíš, ne? A kde tam to máš onú latrínu, som postavila minule. No, moja. Tam. My keď sme ti seno kosili tamto hore, sme ti mali taký diel, hore v Pecníkovej háji. Keď sme ti my kosili, tam sme to hozdia odišli, odskočili do lesa, vy nie, Zdvíjala kytľu a už bol. Zajdem sa. Ja som teraz videl toalety, či ako sa to volá. A splakovať. A furt. Vodu míňať. Na posne. Vodu míňať. A furt. Ja som ti iba kytľu zdvíjala, keď prišiel Jano alebo Paľo, tak ma ho páčil. Ja som išla som rodiť a ešte som na Malinčia išla a večer som porodila. No, čo si myslíš? Ešte si aj seno pohrábať stihla, no. No. Aj som si zdvíjala ti takto kytľu iba. A teraz čo by pol roka v špitáli ležali. No. Nevedia. Prišiel som ti a takto kytľu som zdvihla. Paľo Jano ma ho páčil za kerím. A aj som za ti vyondiala, vyšťala či kermo. Vytriasla. No a už bolo, aj mali oni sa nám narodil vtedy 16. Vieš keri? Paľo, čo teraz? 30 býva tam. Tam v Čížiaku, vieš keri, tam dom kúpil. Ako zajačke sa tam napchať. No, tam si dom kúpil, či ten byt. A tam to v meste to nič nemajú, to ani on je túto muskáty, ani on je chryzantémy. Jaj, to ti je skada toto, ty ma to mladý ma. Ty môj, synak. A toto ti je ten, čo si tak rád tej pálenky vypije. Danielkin. Danielkin. Tak ti mi vravela Anka, že toto, že ten si aj pálenky rád vypije. Čiže oni. Oňo. Ďuňo. Som ti aj páči videla. Nepluj po mne. To si má staré materi povedať? Ako ti mu to zúz vyjde? No. Do piči z fľaši pije. Toto je to. Na omšu by si mal ísť. A veď si aj do kostolíka chodil. Chodil. Ministroval si pekne. No. A čo tak teraz, čo? Nemáš kedy či ako? Nie, že by si bol v tej partii s tým Marekom Michaliakom. Čo ti ma tie dinosaure obzeráš, či kerie tie tvory. On má chvost sáma. Dohýma. Ide za pána Farára, tak je, pravda je. Tak. Ti veľmi hreší. Mrzlo. Z takej peknej rodiny. Uhlia mu nasypa do úst. By videl potom. Keby som mu ja dala uhlia do úst. Ja už nevládzem, Mara moja. A ste pomľaskaj troška. Vera, že aj mne Ľubí ma tlačiť. Ľubí. To je kokos. Uhlia som si tu papriku. No.
To ti je dobro, ja si je takto vymastím, ale hľad, to myslíš, to je dobro, najlepšie, to ti najviac chutí. A nie som si ty veľa, lebo ja dvilný človek, ako mne, to ti raz kosila, no hrabala, starý môj kosil, ale už radši ti bol, ja to ti by dal zhrabať, to vozi jahu mňa. A to ti mi fúkal veto. To tie hobličky ti trpia. Hobliče tam vzadu ti to vzadu robí. Stýkaš potom. A to ti nakladá Na moja do papajaj. No, oči. Fú. Au. Báv, šušte. Dobrý ti aj studený. Za koho bude on však v piatok? Nepočula si, kedy zomrel? Jo. No dožer to. Pán riaditeľ do školy. Ten. Páska. Daj mi chleba. A to ti bol dobrý chlap. To on ti ma aj vyťahol zo 2 razy? Môžeš mi Igorko nabrať. Lebo ja som ti bola zavše také nepočúvna. A ten keď mi bol kýdol, ale to ti bol dobrý chlap. Čo máš? Joj, Marka. Normálne mi naberá. Máte nemusí byť.